Megkérem Horváth Mihályt, hogy kezdjen el felkészülni az első pályára. Otto Simpana Cupera, aby sa išiel pripraviť na dráhu číslo 2. Železný hasič Novohradu v kategórii žien v roku 2017 na treťom mieste je Katarína Ilavská. Katarína Ilavská. Druhé miesto v kategórii žien oslabila Ľubica Hliničánová. Takže, a na prvom mieste sa umiestnila, no asi kto, typujte. Viem, ale nepoviem. Dobre, nebudem to naťahovať. Diana Juríková, veľký potlesk.
je Jakub Mikuláš. Na druhom mieste sa nám umiestnil a podľa mňa získa aj veľký potlesk Eduard Fedorco. Ale musíš sem prísť. Nemusíš. Potom poprosím ženy na takú technickú prestávku, lebo sme zistili, že som z druhej strany začal. Takže táto kopa je vaša, Otočili mi stôl, no. Dobre, je to v poriadku. Veď to. Dobre. Takže železný hasič Novohradu v roku 2017 sa na prvom mieste umiestnil v kategórii muži do 30 rokov s krásnym výkonom František Ridzoň. Veľký potlesk. Spoločná fotka, tam máme Maroda, dúfame, že všetko dobre dopadne jeho nohou. Železný hasič Novohradu v kategórii muži na treťom mieste. Nograd Tűzolt uja versenien a férfi Harminc Pusztos kategóriában Tóth Gábor. Krásne druhé miesto získal a junior malšadik hejn Pastor János. Pri chlapoch, pri mužoch 30 plus zaršuje a Harminca, šobo Harminci Feletiak byl, je ten, ktorý tu bol aj v lani, ale však ikol Tavaj, je za navršenie. A podľa mňa bude od nás mať bierku trofejí, serím ten trofej a divíte mi ale stýlim. Michal Libíček! Poprosím tam vzadu štáb, čo som dal priniesť, doneste mi to už sem. Ešte, tu je priestor.